druhej várke tovaru a noviniek, ktoré nám prišli teraz od Foxu, si ukážeme bižutériu a drobné veci. Tak začneme s backlidmi. Fox teraz vylepšil backlidy, vlastne vylepšená je táto konzola, kde sa dá to olovo lepšie upevniť. Po prípade celý tento backlid si viete dať na uši, čo máte na signalizátoroch od tie neck ears, teda vám to potom už nebude lietať. Backlidy sa vyrábajú v troch hmotnostných variantách. Potom tu máme tieto klasické Downriggers, sú to vlastne úplne jednoduché backlidy, sú tiež v 3 gramážach. Tu máme najpoužívanejšie 57 gramové. Ďalšia veľmi vec super je Pomp šnúra Pro X, je to vlastne 8 vláknová šnúra, ktorú máme v dvoch priemeroch 14 a 18 mm. Používa sa to vlastne ako šnúra do spodového navijaku a pokiaľ sa venujete chytaniu z odhodu a používate pritom na zakrmovanie spodovú zostavu, teda raketu z pomp, tak určite odporúčam do navijaku šnúru, pokiaľ chcete hádzať o niečo ďalej. Ďalšie, čo tu máme, krúžky od Foxu. Tie sa vyrábajú vo viacerých variantách. Ukážem ale 2,5 mm, ktoré u nás kupuje iba jeden jediný zákazník. Týmto pozdravujem Ďuriho. Ďuri, máš tu krúžky. Ďalšia za mňa super vec. Je to vlastne minuloročná novinka. Sú to silikonové kukuričky. Buď sú žlté alebo ružové. Potom tu máme hotové montáže. Či už helikoptéra alebo klasicky na klip. Obe tieto druhy, či už na klip alebo na helikoptéru, máme vo variantách či už s olovenou šnúrou Lidkor alebo s ťažkou potapavou Submerge. Ja odporúčam z vlastnej skúsenosti Submerge, používam to pri nahádzovaní a pracuje sa mi s tým úplne super. V kombinácii s helikoptérou to je na ďaleké náhody úplne top. Taktiež nám prišli antitangle, máme ich v dvoch variantách, buď klasické alebo XL. Mne sa na nich páči to, že sú tuhé a teda ten nadväzec sa nezamotá pri náhode. Potom prejdeme na klasické nadväzce, taká ekonomickejšia verzia. 3 nadväzce za super cenu. Po prípade, keby ste chceli niečo lepšie, tak tá vyššia rada nadväzcov, 2 kusy v balení. Máme ich v rôznych veľkostiach s rôznymi tvarmi hačikov. Alebo po prípade pre fanúšikov lovu s PVA bagmi klasické nadväzce, ktoré sú kratšie a tiež sú tieto nadväzce, ktoré sú krátke, obľúbené aj u metodfeederistov. Ďalej, čo sa oplatí spomenúť, sú tieto Bi-Drill Cork Sticks. Sú to vlastne, je tu vrtačík a korok. Výhoda je, že vlastne pokiaľ si s vrtačíkom spravíte do klasického boilies dieru a dáte tam kúsok korku, tak tú nástrahu trocha nadľahčíte a je pre rybu zaujímavejšia. Taktiež tu potom máme krimpovacie kliešte s krimpami obľúbené či už u privlačiarov alebo na robenie obľúbených Ronny rigov. K tomu netreba podľa mňa viac komentárov. Potom tu sú takéto tyčinky, ktoré pri kombinácii s olovami od Foxu sú úplne super, ako zavážia do PVA bagov. Potom tu máme hotové Ronny rigy, 2 tvary, niekoľko veľkostí, čo je opäť minuloročná novinka, ale pre mňa veľmi zaujímavý produkt. Sú napodobeniny umelé imitácie kostných červov, či už biele alebo červené, kombinácia v balení. Taktiež nám prišli olovenky, klasická ťažká olovenka alebo potapavá šnúra Submerge. Ja tu Submerge, ako som spomínal, používam pri výrobe helikoptéry. Veľmi dobre sa s tou Submergekou pracuje a máme ju ako 30 librovú, 40 librovú alebo 50 librovú a už tá 30 librová je úplne postačujúca. Potom obľúbená šnúrka stužená, potiahnutá Coretex, tiež mám ju ako 20 librovú, 25 librovú, po prípade 30 librovú. Potom, pokiaľ preferujete tvorbu helikoptery podľa seba, respektíve chcete si tú helikopteru zostrojiť sami, nechcete si ju kupovať, tak máme tu vlastne Drop-Off Heli Buffer Bits. Je to vlastne všetko, čo potrebujete na helikopteru. Teda treba vám k tomu ešte Submergeku a helikopteru máte hotovú.
Potom hotové nadväzce na Zigrig, tiež máme ich v niekoľkých veľkostiach. Toto je napríklad dĺžka nadväzca 3,6 metra, balení sú 3 kusy. Potom obľúbené camo tape, maskačové pásky, takže keď máte niečo čierne a chcete to mať camo, kúpite si pásku a máte to zrazu v kamuflažovej farbe. Tiež nám prišli háčiky, máme všetky druhy od Foxu, či už carb hooks vo všetkých veľkostiach, alebo tieto teflonové Fox Edges, tiež všetky druhy háčikov vo všetkých veľkostiach. Stačí si iba vybrať tie svoje. Klasika, potom ihly od Foxu, či už gated, alebo obľúbené ostré ihly. Taktiež staré dobré šnúry od Spombu, či už táto červená Spomb šnúra do navijaku, alebo ako šokovka. Taktiež nám prišli vaše obľúbené nožnice, ktoré majú vlastne vďaka tomu, že tie zúbky sú také, teda čepeľ nožnic je taká zúbkovaná, tak vďaka tým zúbkom budete oveľa ľahšie a rýchlejšie a zároveň teda jednoduchšie strihať či už fluorokarbóny, alebo olovenky, alebo nadväzcové šnúrky, proste akýkoľvek nadväzcový materiál. Potom pomocník Multitool, ktorý určite odporúčam, aby to mal vo výbave úplne každý. Je tu vlastne háčik na doťahovanie úzlov, teda uťahovač úzlov. Je tu jeden hrot na rozbíjanie úzlov, druhý je myslím, že na robenie dečiek, ako derigov, to som popravde nepoužil. A topka, je tu vlastne stiahovač šnúrky, takže keď chcete stiahnuť stiahovanú šnúrku, ušetríte si zuby tým, že použijete tento Multitool. Obľúbené váhy, až do 60 kg, asi najpresnejšia váha, respektíve najspoľahlivejšia váha, ktorej ja najviac verím, je táto tu od Foxu. Už sme tu niekoľkokrát mali, teda už niekoľkokrát som povedal slovíčko PVA back, ale teraz vám ukážem, že máme vlastne aj PVA back systémy. Je tu vlastne všetko, čo sa týka tých PVAčiek, či už čo sa týka tej plničky alebo sáčky na tvorenie PVA back montáži. Máme menšiu verziu, väčšiu verziu. Minuloročná novinka, na ktorú som sa veľmi tešil, že ju budeme doplňať, je tento Large Tackle Box. Tento tackle box má množstvo vychytávok. V prvom rade sú to tieto klipy. Je to niečo iné, čo nemajú iní výrobcovia, iný systém. Taktiež na vrchu tackle boxu je meter, teda pravítko, alebo neviem ako to vám nazvať. Môžete si pomocou toho odmerať dĺžku vášho nadväzca. Vo vnútri je kopec priehradok, ktoré si viete podľa seba upravovať. Tak, potom množstvo takýchto menších priehradok, čo je úplne super, že vlastne keď si otvorím inú priehradku, dvihnem to, tak to drží, nepadá mi to dole, takže nemusím sa obťažovať tým, že s jedným prstom vyberám obratlík a s druhým držím ten poklop, alebo ako to mám nazvať, pekne to drží. Toto zavriem a čo tu je ešte také, čo je super, ja to mám tiež osobne, je to XL Leader Rack, vlastne na tento, ako to mám nazvať, na tento úložný box alebo úložnú srandu viem si tu pekne podávať hotové olovené montáže, takže aj ja osobne, keď idem či už na preteky alebo na bežnú rybačku a nechcem sa počas rybačky zdržiavať s robením nových oloveniek, keď nedaj Bože utrhnem, pripravím si pekne doma 10 kusov oloveniek, pekne si to namotám okolo tohto a keď potrebujem olovenku, nemusím ju viazať, iba ju z toho vezmem, namotám na silon a rybačka pokračuje bez nejakého výrazného zdržania. A aby som nezabudol, tak nám prišlo aj kopec olov od Foxu, či už sú to inliny, po prípade gripy, alebo Horizon Slzy, ktoré sú super na hádzanie. Tieto gripy, ktoré som spomínal, či už na vyvážku, po prípade na rieku, do prúdov, pekne to tam bude držať a asi tak. Samozrejme máme tu tej bižuterie oveľa viac, ale nebudem vám ukazovať úplne všetko. Príďte sa pozrieť, po prípade klikajte naše e-shopy a dozviete sa viac.